V Active Inspire ďalšia kapitolka bude mriežka na strane a jej využitie, najmä na tvorba tzv. My socialistickí ľudia hovoríme linajkového zošitu, že mne sa to ako Slovaku nepáči, tak ako sa mi nepáči, že snáď a jako, čo naši speváci spievajú s radosťou, napríklad aj, dobre, už som zabudol, ako sa volá, presné kreslenie objektov, presné umiestňovanie alebo rozmiestňovanie objektov na strane. Takže kreslenie pomocou mriežky, ktorá má aj magnetické vlastnosti. Teda objekty sa prichytávajú na čiary mriežky. Toto poznajú opäť ľudia, čo pracujú s pokročilejšími grafickými editormi, CorelDRAW a podobne. Tak takéto veci poznajú, že prichytávanie objektov na čiary tej danej mriežky. Takže taká rýchlejšia kapitolka mriežka. Tak, prepínam sa do Active Inspire, tu už mám jeden dokument, že Active Inspire vrstvy, druhý mám zatiaľ nepomenovaný, urobil som ho pomocou CTRL plus N, alebo súbor a vytvoriť nový predvádzací zošit. Takže CTRL S ho pomenujem, dajme tomu, že to bude opäť v dokumentoch Active Inspire a tento raz to bude, dajme tomu, že mriežka, možno tam už mám mriežka, mriežka na strane, lebo tie mriežky sú na stranách. Ja som už možno o tom niečo aj písal, tak možno budem o tom písať, ale dajme tomu, že budem skôr viacej tento raz rozprávať a nie až tak písať. Výborne, mriežka. Veľmi jednoduché, som na tejto strane. Máte nástroj vybratý tento. Vybrať, čierna šípka, inak je to aj kláves Escape. Keď dám napríklad, že gumu a stlačím Escape, vidíte, že zrazu je vybratá šípka. Keď dám, že kresliť tvary, dobre, a dám Escape, nástroj šípka. Krok späť. Výborné, že? Dobre. Takže Escape je nástroj šípka. Nájdete to cez menu Upraviť. A vložiť nástroje. Kde si? Escape. SC. Tu. Nástroj vybrať je Escape. Dobre, ideme na to. Na stránke. Mriežka je vlastnosť strany. Dobre, to som povedal múdru vec, že? Predstavte si. Mriežka. Dobre, predsa len to napíšem. M-R-I-E-Ž-K. Mriežka. Dobre, teraz dám zmenšené písmo, guličky. Je vlastnosť strany. Pravý okraj posuniem sem. Enter. Každá strana má vlastnú mriežku. Má vlastnú mriežku. Mriežku. Dobre. Mriežok na strane môže byť viac. Mriežka môže mať rôznu farbu, že? Farbu. Dobre? Rôznu farbu. Ctrl C. Mriežka môže mať rôzny uhol. Potom mriežka môže mať vypnuté čiary. Vodorovné alebo zvislé. Dobre. A ešte mriežke sa dá zapnúť. Mriežke sa dá zapnúť magnetické prichytávanie objektov. Výkričník. Dobre, tak aspoň toľko o mriežke, že teraz chcem dať mriežka inou farbou. Dvojklik tu, alebo aj vpravo vyberiem, dajme tomu tradične červenú farbu, ešte aj B, tučné písmo. Dobre, toľko o mriežke, dám čiernu šipku, tak poďme na to. Nová strana je Ctrl-I. Mám druhý list, výborne. Tu tento ľavý panel vlastne nemusím mať teraz vôbec, takže Ctrl B, som ho priamo vypol. Dobre, takže prvá mriežka bude ten čiarový linajkový zošit, si spomenieme, čiže dám Ctrl T je, že písať, takže dám čiarový zošit. Posuniem sem. Escape, dobre. Tak, jednoduché. Pravé tlačidlo myši na strane. Lebo je to vlastnosť strany.
návrhár mriežky. Klave sa skratka Ctrl-Shift-G, lebo je to. Teraz dám page up, mriežka je vlastnosť strany. Dobre, tu som chcel. Vlastnosť strany a preto dvojklikom to otvorím. Vlastnosť strany. A preto teda môžete ju akože nastaviť. Čiže práve tlačítko, zabudol som tlačítko myši na strane. Dobre, alebo Ctrl plus Shift plus G. Preto, lebo grid je v angličtine mriežka. Dobre. Zaujímavé, že teraz od z tohto stavu Escape bohužiaľ nefunguje. Podľa mňa programátorská chyba. Escape. Vidíte, stále tam bliká kurzor, ale pritom je tu šipka. Výborne, dobre. Page down na ďalšiu stranu. Čiarový zošit. Čierna šipka je. Ctrl Shift G. Mriežka, aby bola viditeľná. A toto je viditeľná mriežka. Hneď sa to, vidíte, vykonáva. Krok X, to je zľava doprava. 32 pixelov mojej obrazovky sú čiary. Krok Y z dola hore, 32 pixelov. V skutočnosti je tu XY-ová súradnicová sústava v rovine 0,0 je v ľavo hore. Toto je 0,0. Podľa mňa to malo byť 1,1. Lebo keď je tam pixel, tak už je tam na úrovni 1, prvý pixel. Čo je to nultý pixel? Nultý pixel znamená, že nie je, že? No tak to je taký malý filozofický rozpor, čo to je nula, čo to je jednotka. Dobre, čiže rozostupy mriežky, aktuálna úroveň, to som hovoril, že viacero mriežok môže byť, pridať úroveň, pridáte druhú úroveň, aktuálna úroveň 1 má krok x, začiatok mriežky 0,0 a krok x, y 32. Pozrite sa, dám začiatok x 100, tabulátor 100, tabulátor, vidíte, tu vľavo nie je nič, tu vľavo je nič, tu hore je nič, krok 50, tabulátor 100, tabulátor alebo enter. Tak krok x 50, y 100. Krása, že? Predstavte si, perfektné. Výborne, takže tieto 4 parametre je dobre vedieť. Viditeľné uchytenie znamená, že je viditeľná. Toto sú parametre tej mriežky, ale tu sú parametre všetkých mriežok spolu. Tu je mriežka 1 a tu sú vlastnosti tej mriežky číslo, je úroveň 1, ale tieto dve vlastnosti sú najvyššie, že všetky mriežky sú viditeľné a povoliť uchytenie znamená, že predsa len by uchytenie mohol som povoliť objektom na mriežke. Čiže toto sú nadvlastnosti týchto vlastností. Dobre, keby som mal viac mriežok. Dobre, tak dajme tomu, že túto mriežku dám, že 50, enter. Výborne, štýl mriežky normálny, môže byť aj, že 45 stupňov, alebo aký uhol len chcete. Dobre, a čo keby sme dali teraz druhú mriežku, dáme pridať, to ma len tak napadá. Opäť, 50, tabulátor 50, enter. A tento raz dáme, že štýl, no to je, že uhol, 45 stupňov vydajme. A farba, modrá, OK. Pozrite sa, čo som urobil. Úroveň číslo 1 dám, ale začiatok tiež 0 a začiatok Y dám 200, enter. A úroveň 2 dám tiež 0, 200. No, tak teraz som urobil, pozrite sa, takú zaujímavú vec. Mriežka je viditeľná, zavrieť. To pohral som sa, vyrobil som takúto zaujímavú štruktúru, že? Tak, Ctrl-Shift-G, alebo práve tlačítko myši, návrhár mriežky. Tak, a môžem, teda mám dve úrovne mám a každú úroveň môžem editovať alebo odstrániť, že? Tak, super. No a ešte by som chcel, dajme tomu, alebo to za chvíľku. Takže toto som vytvoril takúto zvláštnu mriežku. Je prvá mriežka taká, ale ja som chcel čiarový zošit. Aha, čiarový zošit, takže Ctrl-Shift-G, úroveň 2 odstrániť, úroveň 1 smer iba Y a už mám čiarový zošit. Paráda. A pán Malík, príliš tenké sú tie čiary. Tak krok Y dajte na 100. Alebo druhá možnosť, kašlete na to, necháte tam 32 alebo 50. A fantastické je toto, že plus,
A pozrite sa, tu je, že 1,5 je tzv. Násobič. A vidíte, že tie čiary idú ďalej od seba. Bohužiaľ, jednu chybu urobili, že aj tento začiatok 200 sa násobí týmto násobičom 2,5. Takže teraz je to 500 pixelov zhora. Tak radšej nechajme začiatok 0,0. Dobre, tak to môže vypadať ten čiarový zošit. Zavrieť, toto posuniem trošku vyššie. A práve som vyrobil takýto čiarový zošit, kde práve tlačítko myši a Ctrl-Shift-G dám, že čiary sú momentálne od seba 2,5 x 50. Tak dajme tomu, že stačí mi mínus. Čiary sú od seba 100 pixelov momentálne. Dobre, toto je 100 pixelov medzi tými čiarami. Zavrieť, hotovo. A predstavte si tak, to tak, že tá mriežka je ako keby v pozadí. Dobre, v pozadí. Dobre, skúsime to demonstrovať tak, že keď nakreslím nejaký tvar, aj s výplňou, dajme tomu zelenou, alebo nie, oranžová výplň, čierna farba tenká a nakreslím kruh. Výborne. A teraz dám čierna šípka, Ctrl-Shift-G a ešte môžem dať, že mriežky, aby boli na vrchu. A teraz sú mriežky hore. Čiže mriežka môže byť úplne hore alebo úplne dole. Výborne. Tak tento objekt klik a delete. Preč? Do koša. Výborne, toto je čiarový zošit. A čo by sme ešte mohli urobiť s mriežkou? S mriežkou by sme ešte mohli urobiť s mriežkou, čo také, aha, dobre, dám ďalší list, šípka doprava, tak to by sa mohol urobiť, dajme tomu, že pokiaľ chcete mať presné kreslenie objektov, tvarov, tak môžete robiť takéto niečo. Čierna šipka. Dajme tomu dám Ctrl-Shift-G a nechám tam štvorčeky 100x100. Čiže keby som chcel viac, môžem používať toto, že predvolená stupnica, to je podľa mňa zlý preklad, to je ten násobiteľ, násobič. Sú tu ešte nejaké také zvláštnosti, že stupnica miniatúry a krok stupnice, čo zatiaľ som neprišiel veľmi, na čo sa toto používa. Dobre, ale toto plusko a mínusko ovplyvňuje toto, predvolená stupnica. Dobre, viditeľná musím zapnúť. Toto mi dáme tomu stačí, zavrieť. Inak všimajte si práve tlačítko myši. Tu je, že skryť mriežku. Čiže z tohto príkazu navrhára mriežky, príkaz viditeľná bol vyťahnutý sem do hlavného menu strany, ale nie, že viditeľná, či je áno alebo nie, ale skôr presný opak, či je mriežka skrytá. Takže keďže tu nie je také Včko, vľavo tam nie je, tak mriežka je... Aha, keď tam nie je Včko, tak nie je skrytá. A keď dám skryť a práve tlačítko myši, tak tam je Včko. Toto je predvolené v Active Inspire, že mriežka býva skrytá. Ďalej predvolené býva, že nie je zapnuté uchytiť na mriežku. Keď dám uchytiť na mriežku, tak tie čiary majú magnetické vlastnosti a prejavuje sa to napríklad takto. Pozerajte, že umiestňujem niekam text a on tak skočí niekam, preskakuje, no lebo podľa tej mriežky. Čiže mriežka môže byť neviditeľná, ale pri tom prichytávanie objektov, práve tlačítko skryť mriežky mimo, hej, prichytávanie objektov, všimnite si, na túto ľavú čiaru funguje. Zaujímavé je, že s textom, text má takú výnimku, nefunguje prichytávanie spodnej čiary, na spodnú čiaru. Nefunguje, škoda. Iba ľavý okraj textu funguje. On má takú jedinú výnimku. No ale čo sa týka tvarov, čiže dal som práve tlačítko, že uchytiť na mriežku a mriežka nie je skrytá. Tak čo sa týka tvarov, pozrite sa, chcem kresliť štvorce, dám obdĺžnik alebo štvorec, dobre, červený, urobím len toto, malý pohyb myšou a už je nakreslený. Alebo 2x2, 3x3, 4x4. Pozrite sa, rovnaké štvorce viem, ako rýchlo kresliť. Čierna šípka, teraz ich rýchlo umiestním, že tieto majú byť takto krásne a tieto majú byť takto od seba krásne. Perfektné, rýchle prichytávanie objektov, zarovnávanie, rovnako sú ďaleko, rovnako sú vysoko, perfektné. Tak napríklad na toto sa používa mriežka.
Aj plno iných obrázkov takto funguje. Dobre, keby som chcel umiestňovať, tak môžem. Toto je to presné kreslenie tvarov. Napríklad ešte, na čo by sme to použili? Presné kreslenie tvarov. To si robíme v príklade. Dobre, takže takto funguje mriežka. Treba sa len chvíľko tomu pomenovať a človek pochopí, že na čo tá mriežka by sa dala asi využiť. Aha, dobre. A ešte urobíme Ctrl B. Tu máme strany, čiže to je čiarový zošit. Čiarový zošit dáme, že vytvorený čiarami mriežky. Pravý okraj dám takto sem. Vytvorený čiarami mriežky. Dobre, teraz urobím pravé tlačítko, kliknem na túto stránku, pravé tlačítko myši a duplikovať. Prečo to neurobilo? Aha, lebo musím mať nie objekt vysvetlený, ale táto strana. Pravé tlačítko duplikovať. Dobre, a teraz na tejto strane urobím čiarový zošit. Vytvorený kreslením čiar na mriežke. A to bude posledný kus pokus. Tak, čierna šipka je pravé tlačítko myši, navrhár mriežky, viditeľné je, povoliť uchytenie, na vrchu to nemusí byť, povoliť uchytenie a mám tu násobič 2 krát 50 je 100 a iba čiary Y, to už som si nastavil, iba čiary Y, dobre, 2, 50, iba čiary Y, výborne, táto mriežka už je a teraz kresliť, to je tvary, presná vodorovná čiara, tenká čierna. Dobre, ešte by som mohol urobiť, počkajte toto. Ctrl-Shift-G ešte funguje. Funguje. Ešte dám začiatok X, dajme tomu 50. Na začiatok Y 100. Tak, zavrieť. Škoda, nedá sa dať koniec. Takže mám teraz, alebo chcem mať červené čiary. Červené čiary budú... Modré čiary tenké budem kresliť. Tvary, vodorovná čiara, presná vodorovná. Pozrite sa, ako krásne kreslím. Dobre, a teraz urobím toto. Čierna šipka. Označím tento objekt kliknutím, tak trošku presne, alebo len takto potiahnem a je označený. Toto je duplikovať, alebo aj pravé tlačítko myši, duplikovať, to treba vedieť vo vektorovej grafike Ctrl-D, duplicate. Čiže označiť a ešte chcem mať čiar, dajme tomu, že takých ale 8-9. Ctrl-D, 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 výborne. A teraz to len odťahnete tam, kam chcete, aha. Ale malo to padnúť presne na tú čiaru. Prečo to nepadlo presne na tú linajku? Čo sa stalo? Pravé tlačítko myši, uchytiť na mriežku je zapnuté. Viete, tá modrá čiara mala padnúť presne na linku, veď predsa navrhár mriežky, povoliť uchytenie je zapnuté. Malo sa to uchytiť presne na tú mriežku. Sa niečo stalo tu na. Tu sa dejú nejaké zvláštne veci. Aha, teraz sa to už uchytilo. Tak to bola nejaká malá chybička. Niekedy je taká tenká čiara, je občas... Skúsim touto čiernou šipkou, čiernou štvoršipkou a vidíte, zase sa to presne neuchytilo. Malo sa to prichytiť, tu je nejaká zvláštna chyba. Keď je toto modré, zabudol som, mriežka funguje iba v prezentačnom režime, to prichytávanie. Keď máte červený režim návrhu, prichytávanie na mriežke nefunguje, vidíte, ale v modrom režime prezentačnom to funguje. Dobre, chytím mriežku, chytím, posuniem, už to tam padlo. Zaujímavé, zase sa soudrozy niekde zmýlili. A teraz to tam zrazu padá. Občas to má trošku malé chybičky krásy. Označiť. No, dobre. Keď to dám takto, musí to tam padnúť. Vidíte, že to tam same padá. Len musím proste chytiť presne tú linajku. Keby bola hrubšia, bolo by to lepšie. Tak aj takto sa dá robiť linajkový zošit, ktorý je nakreslený. Nakreslený má jednu výhodu, že tie čiary môžem potom kedykoľvek urobiť hrubšie
a kedykoľvek rýchlo inú farbu. Najmä, že kedykoľvek hrubšie. No. Tak, keď je tam taká malá štvoršípka, tak s tým viem pracovať. Ešte raz Ctrl D a posledné, je to príliš tenké, tak posledné bude malá štvoršípka tu dolu. Dobre, výborne. Teraz by som mohol tvary. Tento text dám do vrstvy pozadia a skúsim, že Ctrl A je všetky čiary sú v bloku a teraz im dám hrubšiu čiaru. Toto som mal na mysli. A teraz ich takto natiahnem viacej doprava. Naraz. Tak toto si môžem dovoliť, keď mám nakreslený linejkový zošit. A samozrejme, kedykoľvek dať tomu inú farbu. Šedú. Čiernu. A keď chcem, tu vľavo je prehľadač vlastností vyznačených objektov. Štivonkajšia čiara plný. Bodkovaná čiara, predstavte si, vidíte? Bodkovaná, čiarkovaná čiara. Čiarka, bodka, čiarka, bodka, bodka. Takže bodkovaná čiara, tenká, klik mimo. Pravé tlačidlo myši, skryť mriežku. Tak toto sú teraz bodkované tenké čiary. Takže toto je zase výhoda, keď nakreslíte vysi čiary, tak si môžete s nimi robiť dodatočne, čo chcete. A samozrejme, minulo som už aj rozprával, že keby ste tam chceli mať šípka doľava, aj tie čiary, ktoré sú, že potiaľ to sa má písať malé písmenko, tak keď chcete ďalšiu čiaru, že potiaľ to sa má písať malé písmenko, Ctrl Shift G, alebo práve tlačítko myši na vrhára mriežky, tak dáte čiaru, takže dáte začiatok Y o trošku nižšie. Teraz je momentálne 2x50, rozostup Y, iba Y smer, je 100 pixelov, tak by som chcel dať zhora 60 pixelov, malé písmeno. Takže tu je 2x, a to musím dať 30, 2x30 je 60. Krok späť, to som, zabudol som, že to musí byť. Pridať úroveň druhu, to bude druhá úroveň, jasné. To bolo 50. Druhá úroveň, krok 50, násobič tiež 2, iba Y, to musím všetko zopakovať, farba modrá a začiatok 30. Tak, a vidíte? A ešte posuniem začiatok Y. Dobre, začiatok Y môže byť. Takže čierna a teraz je tu na tá modrá farba, že potiaľ to sa má písať malé písmenko. Od toho. Zavrieť. Tak, môže byť. A ešte by som, aby práve tlačidlo, ale nie na objekte, ale práve tlačidlo na stránke. Na vrch mriežky a samozrejme, že mriežka nie na vrchu. Tak, od toho. Tak, mám ďalší linek. Dobre, toto je mriežka. S mriežkou je to také celkom zaujímavé. Dám si teraz zoznam strán. Prvú stranu. Dobre, mriežko, práve toto je práve dvojklikom, práve tlačítko na myši, samozrejme má byť toto tu na. Dobre, Ctrl Shift Grid, každá strana má vlastnú mriežku a ešte som zabudol posledné. Mriežky sa zapnú magnetické prichytávanie objektov. Posledné. Ctrl C, magnetické prichytávanie objektov funguje iba v prezentačnom režime výkričník. Prezentačný režim je, keď je toto modré. Chcem si toto ukradnúť, toto sa dá ľahko ukradnúť. Viete, ako sa to dá ukradnúť? Takže si to odfotíte. Takto, nástroje. Ďalšie nástroje? Nie. Fotoaparát? Snímka oblasti. Má to klávesovú skratku? Ctrl-Shift-K. No skúsme. Ctrl-Shift-K. Teraz toto označím. Toto si chcem ukradnúť. Umiestniť na aktuálnu stránku. Klik. Zväčšiť.
Takže toto je ten prezentačný režim. Nakresliť šípku, to je sú tvary. Tvary, tu dám, že ďalšie tvary, dvojšípka. A tu sú aj šípky. Trošku hrubšia. Ešte hrubšia. Klik sem. Klik. A takáto hrubá šípka a čierna. Hotovo. Dobre, v prezentačnom režime táto ikonka musí byť modrá. Dobre, nesmie to byť červené. Výborne, Ctrl S, hotovo. Ďalšie videjko máme za nami. Mriežka je za nami.